Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. To sa len tak nevidí, z akou neznesiteľnou ľahkosťou bytia urobil Andrej Danko radosť Šimečkovcom. Už si museli aj cvrknúť, keď púšťali do sveta slogan, zlepenec sa rozpadáva. Michal Šimečka prežíva dokonalý orgazmus. Samozrejme prečasný, ale prečo mu ten Danko musí robiť až takto dobre? Huliakovci vôbec nemuseli opustiť parlamentný klub Slovenskej národnej strany a všetky signály, ktoré v uplynulých dňoch vysielali smerom k verejnosti, tomu nasvečovali a v tých signáloch neboli jediní. Kam vlastne v posledných mesiacoch zmizli z verejného priestoru poslanci za Slovenskú národnú stranu v Národnej rade Slovenskej republiky? Statusy podpredsedov sú týždne mŕtve, neozývajú sa kedysi tak čítaní predstavitelia Slovenskej národnej strany. Budí to oprávnený dojem, že Andrej Danko si spersonalizoval stranu národniarov na seba a do seba. Alebo to svedčí o rezignácii spomenutých a politická rezignácia, ktorá je opakom zápalu pre dobrú vec, je veľmi vážny signál o dianí či vlastne nedianí v strane. A tiež alebo, že by mali Anton Hrnko v jednom z Anou Belousovovou pravdu. Je asi na čase si pripustiť, že áno, najprv, nech sa Šimečka neteší. Lebo ak nechce byť považovaný za politologického idiota, ani len zďaleka si nemôže myslieť, že koalícia, podľa neho zlepenec, sa rozpadáva. Skôr by mal uvažovať nad tým, ako a s kým by po prípadnej výhre po absolútne nereálnych predčasných parlamentných voľbách, keď už sa na ne tak teší, zložil vládu. No s nikým. Bol by v opozícii tak, ako je teraz. A patrili by mu aj to iba ideologicky, iba ak bratislavské a košické námestia, prípadne to popradské. A tamojšie kaviarne a časť divadiel. Nie, koalícia sa nerozpadne, na to sa musí mať aj sám Andrej Danko dostatočne rád. A on sa má fakt, že rád. Takže šimečka po vyvrcholení do sprchy. A dobre si schladiť aj hlavu, huliakovci a ich cesta. Nie, nebolo to fér od Danka, pred voľbami si na stranu nabaliť volebné ťaháky a po voľbách ich ignorovať. On tým totiž ignoruje veľkú časť voličov Slovenskej národnej strany, lebo na kandidátke nešlo o Danka, Tarabu či Huliaka, ale o Slovenskej národnej strane. A to je účet, ktorý raz, možno už čoskoro, o necelé tri roky, bude musieť Danko zaplatiť. To bude dosť drahé, asi, slabý výraz, to bude stáť aj odchod Slovenskej národnej strany mimo parlament a všetky čísla a tendencie tomu už teraz neodiskutovateľne nasvedčujú. Huliakovci nezradili, idú si cestou, ktorú slúbili voličom pred voľbami, neúli z nej ani z nej nikoho neodstrčili. A to sa ešte rysuje ďalší konflikt v samotnej slovenskej národnej strane, nielen iba s národnou koalíciou. Sú tam aj tarabovci za život, najvyšší súd. A ten konflikt je registrovateľný už aj mimo múrov SNS, nie, koalícia sa nerozpadá, ani nerozpadne, aj keď by mala vysieť na šnúrke od iných gatí ako Slovenská národná strana. Takých šnúrok je v parlamente dosť. Rozhodne KDH má bližšie k politike koalície ako k prípadnej liberálno-progresívnej ideológii a fantizmu. Napokon koalícia je už to jediné a posledné, čo ešte Danka ako tak drží pri Válove. Ak by ju chcel položiť, stratí aj ten. Nebude si robiť s jej stranami, čo sa mu zachce, to už dal najavo nedávno aj hlas. A čo skoro už to, ehm, hranie vabanku, banku, omrzí aj smer. Lebo koalícia tu nie je na to, aby robila pere opozícii. A štát nie je na to, aby robil radosť Andrejovi Dankovi.